Dohralo, ale je tak, že je pekný večer, takže je to pekný zážitok, ktorý je dnes na hlavu. Ale ako začne, prosím vás, dajte mi vedieť večer, že je to pekný zážitok. Dobre, vyzerá to tak, že všetko v poriadku. Predtým, ako by som začal naostro s prezentáciou, dávam ako obyčajne vyplniť tento maličký dotazník, koľkýkrát ste v tomto webinári, či prvýkrát, dva, tretíkrát, druhý alebo tretíkrát, alebo viac ako trikrát. Hneď vidím, že máme nejakých nováčikov, to ma teší. Za každým, keď nás bude viac a viac, bude to stále lepšie a lepšie. Takže píšte sa tam, kliknite na tie kruhy. Za to väčšina vás je tu už viackrát ako tri. Dobre, mám dneska nejaké novinky pre vás. Dneska sme mali webinár regionálni lídri. Dozvedeli sme sa nejaké informácie ohľadne našej cesty do Minska. Budem vás potom na konci samozrejme informovať. Dneska bol celkom pekný deň, u nás pršalo, aj slnko svietilo, aj vietor fúkal, také zo všetkého troška. Dobre, nazdar mládež, píše Vladimír, nazdar Vladimír, som rád, že si tu medzi nami. Dobre, myslím si, že už väčšina z vás, ešte prosím vás, vyplňte tí, ktorí neklikli na tie krúžky, kliknite, aby sme to čím skôr mohli dať preč, ten dotazníček, aby sme neťahali čas zbytočne. A nech sa začne práca. Ja som sa pripravil po obede, opäť som musel znovu nahrávať videá. Samozrejme, trvalo mi to viac ako hodinu. No ale už s touto technikou raz takto chodí. Dobre. Ďakujem za vyplnenie toho prieskumu. Máme tu 7-8 nováčikov, čo ma veľmi teší. A ešte raz, teraz zvlášť tých nováčikov srdečne vítam na tomto dnešnom webinári.
O čom bude dneska reč? Samozrejme o spoločnosti Skyway Capital a o fantastickom projekte novej dopravnej generácie, novej generácie v doprave. Samozrejme, na úvod je dobre povedať, kto je autorom, kto je otcom tejto myšlienky, tohto nového dopravného systému. Je to pán Anatolij Eduardovič Junický. Je to naozaj pán s veľkým P, s veľkým srdiečkom. Je to ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér, vývojár strunovej dopravy. O tom patente strunovej dopravy ešte dneska budem hovoriť. Je to riadiaci pracovník, predstavte si, dvoch projektov spoločnosti OSN. Autor viac ako 140 vynálezov, 18 monografií a má za sebou viac ako 200 vedeckých prác. Samozrejme, v súčasnej dobe zastáva funkciu generálneho riaditeľa spoločnosti Skyway. Ako máte možnosť vidieť na tom slajde, tie ocenenia, tam je len veľmi malá časť tých ocenení, ktoré pán Junický za svoj prínos do spoločnosti, ako technický prínos, ako rozvoj proste dopravy dostal. Sú tam dve zlaté medaily Všeruského výstavného centra, dva zlaté vozy v nominácii projekt roka v sektore dopravy, tri zlaté značky, kvality ruská značka. Takže naozaj tých ocenení je veľmi veľa. Aj z toho vidíte, že naozaj ten človek musí byť veľmi vzdelaný, musí mať veľmi jasno, čo robí a prečo to robí. O čo bude dneska reč a čo vlastne znamená tá doprava novej generácie, môžeme ju rozdeliť do takých troch, ja by som skôr povedal do takých štyroch sekvencií, do takých štyroch druhov dopravy. V prvom rade samozrejme je to mestská doprava. Máte ju možnosť vidieť na ľavej strane, na tej dolnej časti. Sú to unibusy, ktoré sa budú pohybovať v meste a budú spájať také periférne oblasti, napríklad letiská, predmestia. No a samozrejme, aj dajú sa využiť aj ako medzimestská doprava. Rýchlosť týchto systémov, týchto unibusov bude okolo 150 km za hodinu. Samozrejme, tá rýchlosť sa dá prispôsobiť tým pomerom alebo tým požiadavkám, ktoré budú kladené na tú, ktorú mestskú dopravu. Kapacita jedného takého unibusu je 100 osôb a vzdialenosť toho dojazdu okolo 200 km. Tie unibusy, ďalej unikary a je samozrejme tie vysokorýchlostné systémy budú poháňané jednak solárovou energiou, prosím vás, nie mojou, nemyslíte si. Budú samozrejme generovať vlastne elektrický prúd, čiže aj ten elektrický pohon tam bude. No a budú potrebovať 0,6 až 0,8, obecne 100 gramov ekologického paliva na 100 km a na jedného človeka. Takže si predstavte, že ten dopad ekologický, prínos pre ľudí bude ohromný, aj nakoľko je vypočítané, že jedna hodina jazdy takýmto systémom zhruba bude stať 8 dolárov. Takže toto je tá mestská doprava, samozrejme je to 100% bezpečná doprava. Bez dopravnej zápchy nebudeme poznať také obrazy, ako keď ráno cestujem do Bratislavy, bože, mám 50 km do Bratislavy z mojho bydliska a musím si dať minimálne 30-40 minút na čas, viac času, aby som došiel na nejaké stretnutie na čas, nakoľko tie zápchy v Bratislave sú neznesiteľné, hlavne v tých ranných hodinách a po obednejších hodinách. No a samozrejme, veľkou výhodou tohto mestského systému bude aj to, že sa ľudia budú rýchle premiestňovať. Nebudú musieť prestupovať x krát, nebudú musieť vonku čakať na ďalší autobus, na ďalšiu električku
ale priamo z tohto dopravou sa odvezú tam, kde budú chcieť. Samozrejme, keď tá doprava pôjde tým smerom. Druhý druh tejto dopravy novej generácie je nákladná doprava. Sú to unikary, ktoré budú môcť prepravovať samozrejme sypké materiály, kvapaliny, kusový tovar, aj špeciálny tovar. Napríklad v lodnej doprave alebo na lode, nie lodi, aj kontajnery. Takže naozaj tá variabilita je veľmi veľká. Taká priemerná rýchlosť tejto mestskej, tejto nákladnej dopravy bude okolo 120 km za hodinu. Keď to porovnáte s terajšou priemernou rýchlosťou železničnej dopravy, je to nákladnej železničnej dopravy, je to okolo 35 km. Takže naozaj štvornásobné zvýšenie priemernej rýchlosti. Tieto unikary pre nákladnú dopravu budú jazdiť do takej vzdialenosti okolo 10 000 km, čiže veľmi výhodné využitie aj vnútroštátne, ale aj samozrejme medzi štátmi. Takisto ako mestská doprava, bezpečná. Predstavte si, že jedna kolóna tejto súpravy bude môcť mať dĺžku až 2 km. Samozrejme, nebude riadená nejakým rušňovodičom. Celý systém spoločnosti Skyway je plne automatizovaný, bude riadený z družice a nie žiadnym rušňovodičom alebo vodičom autobusovej hromadnej dopravy. Čiže aj kvôli tomu si myslím, že tá bezpečnosť bude na veľmi vysokej úrovni. Veľmi dôležité o nákladnej doprave nezávislo od klimatických podmienok. Preprava tovarov cez púšť, preprava tovarov naozaj v mrazivých podmienkách, ja neviem, cez Sibír. A bude samozrejme univerzálna. A tretím typom tejto dopravy novej generácie, to sú vysokorýchlostné dopravné systémy, ktoré budú spájať mesta a kontinenty. Vieme, že v Európe sa má vybudovať takáto hlavná trasa medzi Barcelónou, Berlínom s napojením na Londýn a do Moskvy. Samozrejme, tak ako som hovoril, tieto vysokorýchlostné dopravné systémy budú spájať nielen mesta, ale aj kontinenty, nakoľko ten dojazd je tiež okolo 10 000 km. Kapacita do 500 osôb do toho jedného unibusa, do tej jednej kabíny a rýchlosť, predstavte si, 500 km za hodinu. Predstavte si cestovanie z Prahy do Vysokých Tatier v plnom komforte za jednu hodinu, možno hodinu 10 minút a za 8 dolárov. Odpočinutý, popri tom môžete robiť biznis, napojiť sa na internet, pozerať televízne kanály, počúvať rádio a tak ďalej. Čiže v klimatizovanom samozrejme prostredí, čiže plný komfort. Vystúpiť vo Vysokých Tatrách odpočinutý a môžete hneď lyžovať. Takým štvrtým druhom alebo štvrtým systémom sú unibajky, keď to nemám zdázornené, ale tie unibajky sa budú využívať ako rekreačno-výletné jazdy umiestnené v parkoch, vo veľmi zaujímavých lokalitách, niekde tam, kde je krásna príroda, proste aj priamo v mestách, kde sú pekné časti miest. A ľudia si popri tom, že poprezerajú si prírodu, poprezerajú si pekné časti mesta, budú si môcť aj týchto unibajkov zacvičiť. Táto doprava novej generácie, aké má výhody? Prosím vás, tých výhod je veľmi veľa. Ja spomeniem len niektoré, také najdôležitejšie. Sociálne výhody. Predstavte si, keď sa začne vo veľkom tento systém budovať, to bude ako zvyšovanie úrovne zamestnanosti. Proste bude poptávka na nové pracovné miesta. Už aj počas výstavby, samozrejme aj počas prevádzky, lebo nejaký obslužný technický personál samozrejme bude potrebný. Ale sa zvyšujú proste aj sociálne príležitosti štátu. Vzhľadom na to, že vzniká nový dopyt po pracovnej sile, nielen v sektore dopravy, ale nakoľko tento
Novodobý dopravný systém zamestná aj iné sektory. Napríklad výroby, stavbárčina, projektovanie nových budov, proste výroba rôznych súčiastok a tak ďalej. Čiže aj ten tzv. Ten klasický automobilový priemysel, nakoľko veľa súčiastok bude použitých, klasicky tie súčiastky, ktoré sa teraz vyrábajú, samozrejme aj veľa, veľa nových. No a samozrejme to bude mať súvis aj v hospodárení štátu, čiže zvýšia sa daňové príjmy do štátneho rozpočtu. No a nie v poslednom rade, samozrejme, zvýšenie kvality života obyvateľstva a samozrejme, tento systém bude vyžadovať dlhodobo vysoko kvalifikované pracovné miesta. Ďalších z tých výhod sú ekologické. Vieme dobre v posledných 10 ročiach, aké sú problémy ohľadne počasia, záplav, proste rôznych katastrof, zemetrasení a tak ďalej. No, tento systém má jednu veľmi veľkú výhodu. Za prvé, že znižuje znečisťovanie životného prostredia. Je to ekologický dopravný systém. Za druhé, nebude treba používať žiadne prašné cesty, nejaké nebezpečné násypy, výkopy, žiadne prekážky pre migrovanie zvierat. To je veľmi dôležitý faktor. Ja keď chodím do Čiech, tak vidím, že sem tam cez diaľnicu sú vybudované, už respektíve sa budujú tie premostenia, aby tie zvieratá mohli z jednej strany diaľnice prejsť na druhú. Tu taký problém samozrejme nebude. No a veľmi dôležitý aspekt, pohyb spodných aj povrchových vôd. Tu nie sú žiadne prekážky, čiže nebráni sa pohybu tých vôd, preto tie záplavy nemôžu nastať. Koniec koncov, keby bola aj záplava do výšky pilierov, tomuto systému sa nič absolútne nestane. Hovoril som o tej nízkej spotrebe paliva pre prepravu osôb a tovarov. Veľmi dôležitý aspekt je, že sa nebudú používať žiadne vysoké napätia. Čiže veľké prúdy a silné elektromagnetické polia pri použití elektrickej trakcie tu v žiadnom prípade nebudú. Žiadne výfukové plyny, žiadne rozmrazovanie, žiadne používanie solí v zimnom období, žiadne opotrebované pneumatiky. Viete, koľko pneumatik na Slovensku sa opotrebuje za jeden rok? 20 000 tón. Je to niečo hrozné. Táto doprava novej generácie spoločnosti Skyway samozrejme bola nespočetne krát porovnávaná s klasickou dopravou, či už leteckou, či automobilovou dopravou, alebo železničnou dopravou ohľadne bezpečnosti. Ja to len tak letmo prejdem. Keď porovnávame tú bezpečnosť dopravného systému Skyway s automobilovou dopravou, tak ako ja nemám žiadne iné slovo, len wow. 10 000 krát je bezpečnejší tento systém ako klasická automobilová doprava. 113 krát bezpečnejší ako železničná doprava. A 3 000 krát bezpečnejší v porovnaní s leteckou dopravou. Tieto čísla nepotrebujú komentár. A tieto čísla nenapísali proste spolupracovníci alebo technici spoločnosti Skyway. To sú čísla, ktoré sa dosiahli pomocou rozsiahlých výskumov, nakoľko tých informácií o tom systéme je momentálne dostatok na to, aby sa mohli takéto štatistiky urobiť. Čiže v neposlednom rade tento nový dopravný systém umožní zachrániť viac ako 1 300 000 ľudských životov za jeden rok. To už naozaj nepotrebuje žiadny komentár. Hovoril som o tých príležitostiach a perspektívach tohto dopravného systému. Pozrite sa, tu sa nejedná len o to, že sa vytvorí nejaká nová infraštruktúra dopravy, ale koľko odvetví na seba naviaže. Čiže tu bude treba naozaj
radikálne zmeniť zmýšľanie konštruktérov, architektov, inžinierov vo výstavbe aj v doprave. Nakoľko, keď sa začnú budovať tie ekomestečká s tými budovami, ja o tom budem ešte hovoriť, medzi ktorými bude tá doprava zabezpečená proste týmto systémom, no tak to sú veľké nové výzvy pre ľudí, ktorí sa, ako som hovoril, zaoberajú výstavbou, projektovaním a tak ďalej. Nové systémy, nová infraštruktúra systémov prepojenia, ako bolo spomínané. Nová infraštruktúra výroby. Bude treba vyrábať nové komponenty. Predstavte si, aký to bude prínos pre hospodárstvo, keď sa plánuje v budúcnosti vybudovať 10 miliónov kilometrov ciest. Koľko oceľových konštrukcií, koľko pilierov zo železobetóna a koľko komponentov potrebných na to, aby sa tieto kilometre dali zvládnuť. A to je práca pre dlhé obdobie, ako som hovoril, pre rôzne odvetvia priemyslu. Momentálne, čo sa deje? Buduje sa v Bielorusku pri meste Minsk, také malé mestečko, Marina Gorka Ekotechnopark. Ten Ekotechnopark si predstavte napríklad ako taký autosalón. Podnikáte, chcete predávať auta, na to, aby ste tie auta mohli predviesť zákazníkom. Aby ste tie auta mohli vidieť, mohli si tam sadnúť, po prípade sa na kúsku odviesť. Tak potrebujete autosalón, že? Na predvádzanie tých aut. To isté sa buduje momentálne v Marinej Gorke, ten Ekotechnopark, ktorý bude hotový v septembri tomto roku a v októbri začne certifikačný proces celého dopravného systému. Všetkých tých štyroch dopravných systémov, ako som hovoril, mestská doprava, nákladná doprava, vysokorýchlostná doprava, aj tie unibajky. Dokonca unibajky sa budú certifikovať úskorej. Budeme mať možnosť vidieť tento ekotechnopark. Ja o tom tiež ešte budem hovoriť, nakoľko apríli za pár týždňov budeme cestovať do Minska, budeme v ekotechnoparku sadiť prvé stromky, takže budeme mať naozaj možnosť vidieť, ako tento ekopark pokračuje vo výstavbe. Je to veľmi dôležitá súčasť a práve teraz máme možnosť prispieť svojimi vkladmi, svojimi investíciami, aby tento ekopark naozaj mohol byť do toho septembra v tomto roku dokončený. Aby som demonstroval aj pre tých nových ľudí, ktorí sú tu dneska prvýkrát, že naozaj na tom ekotechnoparku sa pracuje a pracovalo sa aj v zime. Bude o tom hovoriť sám pán Junický, ale samozrejme bude hovoriť po rusky, ja len tak, aby tí noví ľudia vedeli, o čom je tam reč a čo si z toho majú zobrať, hlavne to, že je to veľká demonstrácia rýchlosti, jednoduchosti a toho, že na výstavbu takýchto systémov nie je potrebné zainteresovať stovky pracovníkov alebo stovky expertov. Že ten ekotechnopark naozaj, ja som videl nespočetné množstvo videí, ale nikdy som nevidel viac ako 10 ľudí, ktorí sa okolo tých pilierov, okolo tej stanice pohybovali a popri tom naozaj vidieť rozdiely v tých videách, ktoré týždeň čo týždeň dostávame, ako tá práca pokročila. Čiže to je demonstrácia za prvé, že nie je to náročné. Druhá demonstrácia je o tom, že tento systém sa dá stavať aj v extrémnych podmienkach. V Marinej Gorke cez zimu boli minusové teploty aj minus 25. A neprerušila sa práca. Čiže naozaj, keď sa budú pýtať budúci investori, a dá sa tento systém budovať aj pri nízkych teplotách? No áno, pri minus 25 sa budoval, nevieme pri minus 40, ale zrejme áno. A tá tretia demonstrácia, že naozaj tam nie je potrebné používať veľa techniky.
Tak nech sa páči, pozrite si to video ohľadne ako technoparku, ako tá výstava prebiehala. Что такое эко-технопарк? Эко-технопарк. No čo hovoríte? Pekné video, že? Pre tých ľudí, ktorí nevideli to video, alebo sa im nezobrazovalo video, odporúčam zmeniť si prehliadač. Skúste sa porozprávať s nejakým technikom, ktorý rozumie počítačom a skúste im vysvetliť, alebo jemu vysvetliť, že máte takýto problém. Všimli ste sa tej videoprojekcii tie dve jazierka a potom, keď ukazovali tie živé zábery z ekotechnoparku, že už tie jamy sú tam pripravené? Čiže naozaj všetko bude vyzerať tak, ako je v tej videoprojekcii. Ja sa to veľmi teším, keď to budem osobne vidieť. No, poďme sa trošku porozprávať, prečo práve tá
doprava novej generácie. Prečo je doprava taká dôležitá? Každý rozvoj, ako si všimnete, v minulosti potreboval najprv, aby takú tepnú, takú mobilnú silu. A v každom prípade, aby ten rozvoj išiel dopredu, dobre vieme, že to začínalo tými textilnými výrobami v Anglicku v roku 1770 a potom samozrejme vznikol parný stroj, párne lokomotívy, parníky, čiže tá doprava sa zrýchlila, vzdialenosti sa zvýšili, prišla neskôr železnica, čiže zase metalurgia mala na to veľký vplyv. Potom elektrická energia. No a pred 100 rokmi zhruba začala éra petrochémie, automobilový priemysel, letectvo. No a vidíme, ako sme dopadli, že? Za 100 rokov sme dokázali túto planétu doslova zničiť po ekologickej stránke. Odborníci hovoria okolo ekológie, pokiaľ budeme takýmto tempom pokračovať ešte 20 rokov, tak sa máme na čo tešiť, uvodzovka, že také zlé to tu ešte nebolo, aký osud nás čaká na tejto planéte. Čiže preto vývoj sa nezastaví, preto je potrebné nové systémy, hlavne v tej doprave, lebo doprava je ten chrbát každej spoločnosti. Pokiaľ sa zastaví doprava, preprava tovarov, preprava ľudí, zastaví sa všetko. Časom, ako to išlo s tým vývojom, samozrejme pribudol internet, informačné technológie. Vďaka ním dnes môžeme takto spolu komunikovať. No a to bolo tých 5 etáp. No a čo teraz ďalej? Pokiaľ odborníci hovoria, že ešte kúsok a už bude zle, a ja si myslím, že práve teraz je čas, teraz je ten najlepší čas, keď pán Junický a spoločnosť Skyway vyšiel s týmto projektom 21. storočia ako šiesta etapa nového moderného dopravného systému. Na YouTube si treba môžete pozrieť lokáciu Marine Gorke. Ja som už tam bol nieraz. Tu sú naozaj obrázky, ktoré sú tie napravu z februára z tohto roku. Môžete vidieť, že 17. októbra 2015 bol založený ako ten nultý kilometer, čiže vlastne začatie prác na ekotechnoparku. Je to proste pekný výtvor, pekný kus práce, že za jeden rok dokážu proste postaviť naozaj takýto excelentný park, ktorý bude 100% zabezpečený. Na minulom webinári ste mali možnosť vidieť to zabezpečovací systém, tú strunovú technológiu, ktorá, ako som hovoril, sa netýka len tej kolajnice priamo, ale týka sa naozaj aktívneho bezpečnostného systému. Všetko to, čo som doteraz vám hovoril, vieme podložiť a naozaj môžeme byť 100% istí s tým, že tie veci, ktoré boli povedané dopredu pánom Junickým, tak sa ide, tie body, ktoré mali byť splnené z toho 15-krokového programu, sú naozaj splnené. A garantom toho, že aj v budúcnosti proste tie veci, ktoré sa povedia, alebo ktoré sú naplánované, budú splnené, to je práve tento 120-členný tím spolupracovníkov pána Junického, ktorí sú vysoko kvalifikovaní inžinieri, architekti, dizajnéri. Takže naozaj môžeme sa na nich spoľahnúť po každom smere a ja im naozaj osobne ďakujem za ich prácu. Jeden z tých výtvorov, ktoré vytvorili, ktoré vynašli, a toto motokoleso. Zdá sa byť to ako nejaké obyčajné koleso zložené z nejakých platní, ale pokiaľ sa začne masívne používať v doprave, ono proste vyrába aj tú elektriku, ako som hovoril, vďaka tomuto motokolesu sa mohla skrátiť tá dĺžka trasy na tú rýchlostnú dopravu ekotechnoparku z 30 km na 15 km. Čiže na takejto dĺžke už ten rýchlo kolajový systém dokáže vyvinúť rýchlosť do 500 km za hodinu. A tým pádom sa ušetrilo
viac ako 50 miliónov dolárov. No a do budúcna, keď sa toto motokoleso začne používať masívne, alebo proste naozaj v masívnom merítku, tak ušetrí miliardy tón pohonných látok v hodnote niekoľko triliónov dolárov. To je prepočítané, myslím, na 10 rokov. Takže aj toto robí ten kolektív okolo pána Junického. Ja som hovoril tam o tých zmenách tých infraštruktúr. Samozrejme, tie ekomestečka, ktoré sa idú budovať na ďalekom východe, aj proste inde. Ja takéto dve veže by som kľudne privítal aj v Bratislave a medzi nimi vytvoriť proste túto dráhu s týmito unibusmi a preporovať ľudí z jednej veže do tej druhej veže. Totižto takýmito systémami sa veľmi znížia náklady na výstavbu. Je to zníženie aj potom, keď ten systém funguje, prevádzkových nákladov, čo je veľmi dôležité. To je jeden z rozhodujúcich faktorov pre takéto systémy, či do toho ísť alebo nie. Aké budú následné prevádzkové náklady? Zníženie nákladov na vysokorýchlostnú mestskú prepravu cestujúcich a tovarov viac ako dvakrát. To je už naozaj to je veľmi pekné číslo. Možno šetrné osvojenie a osídlenia nových teritórií, ako som hovoril, tých ťažko prístupných miestach, ako ďaleký východ. V Kazachstane je veľa takýchto teritórií, ktoré nie sú osídlené. Nie preto, že by sa tam nedalo žiť. A na ďalekom východe sa dá, že je tam najúrodnejšia zem. Ale nie je možno sa tam dostať. Nie sú tam vybudované dopravné systémy. A práve spoločnosť Skyway v spolupráci s ruskou vládou rozvinula projekt osídlenia ďalekého východu práve ľuďmi, ktorí sa budú podieľať na výstavbe tých ekomestečiek, na výstavbe týchto dopravných systémov. A dokonca tí, ktorí sa tam presťahujú, a podľa mojich posledných informácií, to nemusia byť len občania Ruskej federácie, ale z hoci ktorého kútu sveta, pokiaľ sa zaviažú, sa presťahujú, dostanú 1 hektár zeme na člena rodiny a budú tam robiť, proste budovať tieto systémy absolútne v ekologických podmienkach. Čiže komu sa zunoval život na Slovensku, môže sa prihlásiť. Na stránke Skyway je možnosť vyplniť formulár a môžete to samozrejme odposlať. Aby som nehovoril len v rovine teórii, naozaj vypracovaných niekoľko desiatok projektov, ktoré čakajú na to, aby sa skončila alebo sa úspešne certifikácia previedla do konca a hneď po certifikačnom procese začnú tieto projekty uvádzať do života. S jedným takýchto projektov je aj spojiť letisko Pulkovo so zastávkou metra Kupčino v Petrohrade. Samozrejme, že je to všetky ten hospodársky úspech týchto projektov je podmienený efektívnosťou vo všetkých fázach. Čiže aj tej prípravnej fáze, tej plánovacej fáze, fáze toho projektovania, aj výstavby. Už sme videli na výstavbe Ekotechnoparku, že tie systémy nie sú náročné na výstavbu. Veľa komponentov je vyrobených dopredu, takže len zložitých dokopy. A samozrejme veľká aj kľúčová úloha je samotná prevádzka týchto systémov. Druhý taký projekt, ktorý by som vám dával do pozornosti, líniové mesto Skyway Abu Dhabi. Tieto líniové mesta samozrejme sa môžu stavať aj na moriach, na otvorených vodách, na premočených pôdach, na neprístupných plochách alebo na neprístupných miestach pre výstavbu, v ťažkom teréne, rovnako ako na mori, ako som hovoril. A výhody? No nízke náklady na výstavbu, nízke dopravné náklady, veľmi nízka energetická náročnosť týchto systémov. Minimálna potreba úpravy terénu. Pod týmito systémami sa môže pestovať normálne obilie
alebo proste iné plodiny. Je to systém, ktorý je plne automatizovaný s najvyššou úrovňou bezpečnosti. Vysoká rýchlosť, ako som už hovoril. No a minimálne náklady na prevádzku. A veľmi dôležitý faktor je nielen ten ekologický, ale aj negatívny vplyv na človeka, kde prakticky žiadny nie je. A to proste prináša aj úsporu času, finančných nákladov, na samozrejme rýchlu návratnosť každého jednotlivého projektu. Tie bežné projekty sú prepočítané s návratnosťou 3 až 5 rokov. Bežná návratnosť nejakej výstavby, proste budov alebo takýchto komunikácií 8 až 12 rokov. Takže tá návratnosť je veľmi, veľmi atraktívna. Takto bude to mestečko vyzerať, respektíve ten systém vyzerať v tom Abu Dhabi. Ten ostrov už je pripravený a tu vpravo môžete vidieť, ako bude po implementácii tohto systému vyzerať. Austrália veľmi veľakrát opakovaná v prezentáciách. Áno, pán Rod Hook prejavil veľký záujem, je to bývalý minister dopravy Austrálie, prejavil veľký záujem tento systém implementovať v Austrálii, už aj tým, že navštívil Ekotechnopark s pánom Junickým, podpísal predobjednávky na hodnotu okolo 80 miliárd eur, nakoľko pán Rod Hook má veľkú zásluhu v rozvoji hlavne regióna v Adelaide, robil riečný prístav, expressway, rýchlostné pozemné viadukty, veľa električkových tratí a tak ďalej. Čiže naozaj okamžite po tom certifikačnom procese aj tá nákladná doprava, aj tá osobná doprava sa začne postupne budovať. No a samozrejme v Ruskej federácii veľa expertov, ktorí sa zaoberajú jednak životným prostredím, dopravou, ekológiou a tak ďalej. Sú to ekonómovia, ktorí odporúčajú. Ja tu poznám jedného pána, to je pán Žirinovský. Neviem, aký je to expert, ale je to proste predseda frakcie Federálneho zhromaždenia Ruskej federácie. To len tak na margo. Tu máte možnosť vidieť tie predobjednávky. Toto je slide ešte z vonajšieho roku. Samozrejme, tých predobjednávok je už viac ako 280 miliárd. Ako som spomínal, tú cestu Londýn, Berlín, Moskva, v Austrálii, Melbourne, Sydney, Brisbane, v Rusku, Moskva, Minsk, Vilnius, Kaliningrad, Bolívii, Vietnam, Spojené arabské emiráty, Dubaj, Šariach a tak ďalej. India tu zatiaľ nie je popísaná, kde tiež proste sú pripravované veľké projekty. Hop, ideme ďalej. No, ako vy môžete osobne prispieť tomu, aby sa ten ekotechnopark dobudoval. Jednak, aby sme pomohli spoločnosti Skyway tieto nádherné projekty dať do života, aby tá certifikácia proste prešla, aby sme pomohli spoločnosti Skyway naďalej budovať tieto systémy vo svete. Samozrejme, máte možnosť sa podieľať na tom formou akcií spoločnosti Skyway Kapitál, nakoľko každý z vás, ktorý prispieje, ktorý zainvestuje a proste kúpi akcie, ktoré sú v rôznych množstvách a rôznymi sumami sa dajú samozrejme kúpiť, sú tu programy, ktoré sú na 10 mesiacov, na 8 mesiacov, na 6 mesiacov, dokonca na 4, na 2 mesiace. Tu máte možnosť vidieť akcie, napríklad 65 tisíc akcií za $50 mesačne na splátky v priebehu 6 mesiacov. Zaplatíte spolu $300 a máte 65 tisíc akcie spoločnosti Skyway Capital. V nominálnej hodnote $1 podotýkam. Čiže 65 tisíc akcií rovná sa $65 000. Samozrejme na to, aby tieto akcie boli zobchodovateľné, spoločnosť najprv musí ísť na burzu. A to sa udeje budúci rok ku koncu roku 2017.
A potom si vy so svojimi akciami, ktoré ste nadobudli počas tohto obdobia, môžete robiť podľa vášho uváženia. Časť predať, dať pokyn maklérovi, aby vám ich predal cez burzu a poslal peniaze na účet, to zaplatíte daň, ostatné je vaše. Samozrejme, z každej jednej akcie budeme dostávať aj dividendy. A podľa toho 15-krokového plánu, o ktorom som už hovoril, je prvá výplata dividend na budúci rok. Takže naozaj máte teraz možnosť sa aktívne zapojiť do podpory, do budovania spoločnosti Skyway a stať sa podielníkmi takej nejakej malej časti technológie. Podielníkmi takejto časti toho systému zo spoločnosti Skyway Invest Group. Ako som už hovoril, tieto možnosti, keď si vypočítate, koľko vás vyjde jedna akcia, tak skúste videliť, keď zaplatíte $300 za tých, do tých 6 mesiacov a dostávate 65 tisíc akcií. Videlte 300 deleno 65 tisíc, koľko vám vyjde. Vyjde vám číslo 0,006 centa za jednu akciu. Aké je nominálne hodnote každá akcia? $1. A to nezabudnite. Samozrejme sú aj iné možnosti. Napríklad, keď si zaplatíte prvýkrát $1,000, dostávate 300 tisíc akcií. Pri druhej platbe tých $1,000 dostávate už 480 tisíc akcií. Pri tretej platbe až 570 tisíc akcií. Skúste to spočítať spolu, je to zhruba 1 milión 400 tisíc akcií. Pre tých serióznejších akcionárov tu máme tiež ponuky s diskontom 1:500, 1:550, 1:600, to znamená za $5,000 dostávate 2,5 milióna akcií. Za $10,000 5,5 milióna. Za 50 tisíc 30 miliónov akcií. Oplatí sa počkať jeden rok? Asi myslím, že áno. Budete mať možnosť poukázať alebo ukázať týmto vašim budúcim klientom, ako sú zabezpečené, aká je medzinárodná právna ochrana jednak akcionárov, jednak akcií. Každý akcionár si môže pozrieť, že je vlastníkom akcií spoločnosti Skyway, bude mať špeciálne čísielko a dokonca si môže vypýtať originálny certifikát a môže si odkontrolovať, či je zaradený do zoznamu akcionárov spoločnosti. Čiže to nám dáva tú istotu, že naozaj do budúcna nás čaká veľmi pekný život. Nielen nás, aj naše deti a naše vnúčatá. Lebo dostávanie dividend to nebude jeden rok, to nebude 10 rokov. Skúste odhadnúť to obdobie, koľko potreba vybudovať 10 miliónov kilometrov ciest po celom svete. Desiatky, desiatky rokov. A desiatky, desiatky rokov budete dostávať, alebo vaše budúce generácie, dividendy z tohto systému. Teraz je práve ten čas zabezpečiť si tie akcie. Ja som trošku spomínal ten Minsk. Áno, ideme do Minska. 23. 24. apríla sa tam koná prvý environmentálny festival spoločnosti Skyway. Aj to a venovite spoločnosti Skyway Capital. Po návrate. To sme dneska tiež prejednávali na tom webinári regionálnych lídrov. Tie diskonty pôjdu dole. Čiže teraz je tá šanca s týmito diskontami, s týmito zľavami si zabezpečiť dostatočný počet akcií. Veľmi atraktívne možnosti sú za $80 na 6 mesiacov, $150 na 4 mesiace, $500 na 2 mesiace, to znamená dvakrát $500 dostávate 400 tisíc akcií. A ste zaradení s možnosťou vysadiť ovocný strom ekotechnoparku počas návštevy Minska budúci mesiac. 23. apríl bude venovaný práve výsadbe stromov ekotechnoparku, mimo iného samozrejme. Čiže tam, kde máte tieto
zelené halúsky, tak tým akciám dostávate možnosť. Bude tam váš strom s vaším štítkom, s vaším menom, odkiaľ ste, kedy ste ho vysadil a tak ďalej. Samozrejme, pokiaľ sú ľudia, ktorí uprednostňujú jednorázový nákup, tak môžu nakúpiť akcie spoločnosti aj jednorázovo, nemusia splácať po splátkach. Samozrejme, treba si pozrieť tie diskanty a tú najlepšiu zľavu vybrať a podľa toho, podľa možnosti tie akcie kúpiť. Čiže naozaj máme takú možnosť, akú možno pred niekoľkými desiatkami rokov, pred niekoľkými rokmi ste mohli mať so spoločnosťou Google, ja neviem, Apple, Boeing, Walmart, Microsoft, Alibaba. Počuli ste o kampani týchto spoločností? Napíšte mi do chatu, koľký z vás máte akcie týchto spoločností. My keď hovoríme, že kapitalizácia akcií bude minimálne okolo 1400% ročne, pozrite sa sem, aké kapitalizácie. Pán Raky, alebo Raky, nebola šanca. No nebola šanca. Prečo nebola šanca? Lebo tá kampaň nebola verejná. Tie akcie spoločnosti Google, keď mali centovú hodnotu, tak kúpili tí ľudia, kúpili tie investičné skupiny, ktoré podporovali, aby ten systém sa mohol implementovať. Takisto Microsoft. Teraz máme tú možnosť v tom crowd investmente, ako investovanie drobných investorov do tohto systému, získať akcie s centovými hodnotami. Takže takáto príležitosť naozaj sa naskytáva raz za 100 rokov. Je na vás, či túto šancu využijete. Ja vám ďakujem za pozornosť tejto hlavnej prezentácii. Ja som vám ešte slúbil, že vás oboznámim s podmienkami účasti na na tej akcii, ktorá sa bude konať. Ale ako vidím, to tu nemám natiahnuté. Dajte mi trošičku strpenie. Podmienka účasti. Áno. No. A je to tu. Aké sú podmienky účasti na environmental festivale spoločnosti Skyway Capital 23. 24. apríla 2016 Bielorusko Minsk. Ja som vám tú informáciu dneska posielal aspoň vedúcim skupín, tak pokiaľ ju nemáte, tak si ju vyžiadajte, alebo proste môžem vám to poskytnúť aj ja. Do 4. 4. je posledný deň registrácie na akciu. To znamená, 4. apríla je posledný deň. Len pozor, tam už si musíte sám vybaviť vízum, nakoľko to hromadné vízum bude vybavované o niečo skôr. Najneskorší príjem platby za účasť na akcii tých $15 11. apríla. To znamená, vy sa prihlásite na túto akciu, ale na ten posledný deň, keď ju môžete zaplatiť tými $15, to sa platí z vašich stránok Skyway Capital, čiže tam, keď sa prihlásite na túto akciu, vyplníte taký formulár a z vašich bonusov viete zaplatiť $15. 11.4. je aj uzávierka akcie na výsadbu stromov. To znamená, že do 11.4., vrátane 11.4., musíte mať kúpený niektorý z tých balíkov, kde je tá vetvička zelená. Ja ešte presne zistím, podľa dnešných informácií, nemusí byť zaplatený samozrejme celý balík. Stačí, ak máte zaplatenú jednu, dve splátky z toho, ktorého balíka, kde dostávate možnosť aj výsadby tých stromkov.
Samozrejme, tá podmienka účasti na výsadbe. Zaregistrovať sa, zaplatený celý balíček alebo čiastočná platba. Ja tam píšem, že si to ešte bližšie zistím, dám vám vedieť. V prípade, ak si pozvete rodinných príslušníkov alebo priateľov, ktorí nie sú registrovaní, tak v prvom rade skúste ich najprv zaregistrovať a pokiaľ nie, tak vy musíte uhradiť tú 15-dolárovú splátku aj za nich z vášho kabinetu, z vašej obrazovky. Nakoľko prevoz toho 23. apríla do Ekotechnoparku a späť bude autobusmi, ktoré budú objednané podľa počtu ľudí, ktorí sa nahlásia do tej uzávierky do 11. apríla, nebude sa môcť tam pristúpiť, že zaplatím si ten autobus v žiadnom prípade. Čiže radšej si kúpte niektorý z tých, ja neviem, menších balíkov, zaplatíte jednu alebo dve splátky ešte do toho 11.4. môžete stihnúť a máte zabezpečenú účasť na tej akcie výsadba. Cestovné náklady a náklady za ubytovanie v nejaké ekonomické triede, samozrejme nie v Hilton hotele, hotely budú preplatené účastníkom akcie na akciový účet. To znamená, že keď niekto poletí lietadlom, ubytuje sa v nejakom normálnom penzióne a bude mať výdavky, ja neviem, 500 eur, tak tých 500 eur sa tomu členovi pripíšu na akciový účet a ten investor si bude môcť kúpiť za týchto 500 eur, respektíve 500 dolárov akcie. Samozrejme, predtým budeme musieť si oskenovať tie dokumenty, ktoré budú počiarkovať alebo budú pochádzať buď ako letenky alebo účet splatenia za hotel a tak ďalej a tak ďalej. Čiže, čo je teraz taká nová úloha? Alebo najnovšia úloha? Žiadam vás naozaj venovať tomuto veľkú pozornosť, nakoľko tí ľudia, ktorí sa zúčastnia tejto akcie, tí sa vrátia ako vymenení. Ja som tu už hovoril na minulom webinári taktiež. Ale tá energia, ktorá tam bude, ja si idem robiť hneď zajtra ráno plán do konca marca, ako si obhájim poprvé svoju kariéru Skyway Capital, ako dostanem na túto akciu čo najviac ľudí, ako prispejem, ako pomôžem proste svojim vedúcim, aby tam mohli mať oni čím viacej ľudí, lebo naozaj takáto akcia sa opakovať nebude. A sme prví v spoločnosti Skyway, ktorí organizujú takúto akciu s možnosťou návštevy aj Ekotechnoparku. Takže prajem vám veľa úspechov, ďakujem vám za pozornosť. Pokiaľ máte nejaké otázky, samozrejme rád vám zodpoviem, aspoň tie, ktoré budem vedieť. Čiže môžete mi písať tie otázky do chatu. Ako som hovoril, teraz je naozaj sústrediť sa v tomto momente, tieto 2 týždne, sústrediť sa na to, aby sme ľuďom vedeli vysvetliť naozaj, aké sú skutočnosti, prečo je dobre sa zúčastniť tejto akcie v Minsku, aby naozaj potom tá spolupráca, keď sa vrátime, bola veľmi, veľmi osožná. 100% vieme jednu vec, že keď sa vrátime z tejto akcie, tak sa budú meniť diskonty. Čiže najlepšie zabezpečiť si tie akcie čím skôr a pomôcť vašim ľuďom, aby tiež mali tú možnosť a získali čím viacej podielov spoločnosti Skyway Capital. Pokiaľ nie sú otázky, ja vám ešte raz ďakujem za účasť. Budeme sa vidieť vo štvrtok. Pozvite svojich nových ľudí, dajte im vedieť o tejto neskutočnej príležitosti. Nech je nás stále viacej a viac, nech je viac nováčikov na týchto webinároch. Nezabudnite samozrejme tí, ktorí ste dnes pozvali nových ľudí a sú tu, zatelefonovať im, dohodnúť zajtra stretnutie, vysvetliť im ešte, pokiaľ budú mať nejaké otázky, zaregistrovať, urobiť s nimi
samozrejme nejaký akčný plán a na plný plyn začať spolupracovať. Nech sa vám darí, ďakujem vám za účasť.